Čaute ľudia, máme tu ďalšie video, kde budeme ochutnávať Chupa Chups. Máme ich tu presne 6 a my začneme od hora. Takže je to taká jahoda, takže môžeme sa vrhnúť na jahodu a je to rúžový. Tak je to rúžový, jak som vravel, je to pre dievčatá. To skúsim ovoniať. Jak to vonia, presne jak jahoda, podľa toho. Tak skúsime ochutnať. No, je to ostré, ale dávam tomu tak 7 z 10, hej. No, skúsime naliať, že akú to bude mať farbu. No, pozrite. Má to niečo podobné ako ružovú, ale je úplne to svetlé. A veľa bubliniek, hej. No, tak 7 z 10, ale krásne to vonia, takže my sa môžeme vrhnúť asi na ďalší. Čauko. Tak, my sa môžeme vrhnúť na ďalší Chupa Chups, hej. Rúžový tu už nemáme, pretože už sme sa ho napili, ten sme už vyskúšali. Takže poďme na tento. Tento je nejaký modro-rúžový. A ten je nejaký, sa mi zdá, že to je asi čerešňa. Ale je to aj žuvačková čerešňa nejaká. Tak poďme skúsiť. Dobre, je to znova rúžový, hej. Asi niečo také tiež pre dievčatá. Vyskúšame, jak vonia. No vonia to jak žuvačka. Úplne jak žuvačka. Tak, skúsime si to naliať. Nalijem to. Pozrite. Toto už nemá až tak bublinky, ale pozrite, hej, toto je skôr taký červený než rúžový. Tak, skúsime sa napiť. Tiež ostré, ale dávam tomu 6 z 10. O jedno menej akože, hej. Takže dávam tomu 6 z 10 a my sa môžeme vrhnúť na ďalšie. Takže čau. Tak, dobre. No, ideme na ďalší. Tento sme už ochutnali, tak tam už není, pozrite. Dve tam už nie sú, lebo sme ich vypili. Dobre, teraz ideme na tento. Toto vyzerá keby jak hroznú. Takže tu bude hroznú. Hej. Je to zeleno-fialové, takže je to hroznú. A môžeme to asi ochutnať. No dobre, takže máme tu tento fialovo-zelený, je hrozno. No voňame. No vonia tam čisté hrozno iba. Takže poďme si to schválne naliať, že akú to má farbu. No, tak to som prekvapený. Má to nejakú fialovú, pozrite. Samé dievčenské farby zatiaľ, takže je to asi pre vás, dievčatá. Tak skúsim sa napiť. No toto je oveľa ostré, ale aj fajné, tak dávam tomu tak tiež 7 z 10, hej. 7 z 10. Takže toto máme za sebou a my sa môžeme vrhnúť asi na ďalší Chupa Chups. Tak, už tu máme iba 3, ktoré ideme ochutnať. Máme tu už iba 3 a mali sme 6. Tak, teraz si ideme ochutnať tento tu, ktorý je čučoriedkový. No, modrý čučoriedkový. Tak, skúsime ho ochutnať. Je modrý, modro-žltý a no, môžeme ísť na to. Tak. Dobre, tak pokračujeme v tomto tu, kde je modrý, hej, je čučoriedkový. Takže skúsime ho naliať do pohára. Tu máme pohár. No, skúsime naliať. Tak, nalievame. Dobre.
ten má už takú, pozrite, farbu, že to ani neviem už povedať, že čo to je za farba. Pozrite, hej. Taká svetlo hnedá, no alebo telová. Taká telová farba, no voňam. Aký je fajný. Dobre vonia. Tak skúsime sa napiť. No tento mi veľmi nechutil, tak dávam tomu tak 3 z 10. Veľmi mi nechutil. Tak my sa môžeme vrhnúť na melónový a čau. Dobre, čaute ľudia. Zostali nám už iba dve. Tak, sú tu už iba melón a toto neviem, čo je za príchuť, to je jablko. Takže zostalo nám melón a jablko. My teraz ideme na melón. Takže je to tiež bublinkové, všetky sú bublinkové, ktoré som chutnal. Takže ideme na melón, je to nejaký zeleno-modrý. Tak, ideme to ochutnať. Tak, dobre. No, ideme si to oskúšať. Tak, poďme na to. No, no, ale vonia to trochu ako hrozno, ale je tam cítiť aj melón. Tak, poďme to ochutnať. No, tento je veľmi trochu sladší, ale je ostrý. Tak poďme to naliať, že akú to bude mať farbu. Poďme. Tak. No, pozrite. Má to takú, neviem. No mne to prípada ako rúžová, ale vy to vidíte ako presvitnú asi, ne? To deti presvitnú, ale je naozaj to rúžová. Taká veľmi svetlo. Takže, jak som vravel, je to rúžová, takže asi tiež pre dievčatá, ale zvonku to nie je rúžové, hej. Divná. No dávam tomu také asi, že 8 z 10, bo tento mi asi najviac chutil, ale ešte máme jeden. Tak poďme ho oskúšať. Dobre, zostáva nám posledný, hej. Tak, to je zelený iba. Je to príchuť jablko, hej, to jablko a je zelený. Tak. Dúfajme, že to bude už nejaká chlapčenská farba, bo zatiaľ tu boli iba nejaké dievčenské, tak skúsime to ochutnať. Tak, máme tu posledný, je to zelený, je to jablko a príchuť. Ja som z toho už zničený, ak som pil, takže sa mi zdá, že to je zelená farba. No, ideme sa skúsiť ovoniať. Ja tam cítim iba jablko, takže poďme. Nalejeme si, že akú to má farbu. Tak, ukáž. No, má to takú svetlo-zelenú alebo žltú, jedno z toho. No, vonia to perfektne jak jablko, takže skúsime to ovoňať, či napiť sa. No, tomu dávam tiež tak 7 z 10. 7 z 10 tomu dávam. Takže sme už na konci. Toto je konec mojho TikTokového videa, bo mali sme tu 6. Takže ja sa s vami lúčim. Sú to všetky bublinkové. Najviac sa mi páčilo, jak to vonialo všetky. Takže čaute. Tak, tu som postavil takú väžu, hej. Ešte tu dám pár obrázkov tých čupa čups. A to je už koniec. Takže ďalší obrázok.